Mavara už rieši aj polícia, Carlos má supera na štvanicu a Kincl ho vysmial, Novotnému sa nepáči Kozmov prístup ku Klešu, kedy bude zápasiť Procházka a Vojčák ide do boja v KSV. Ja som Johan a ty sleduješ naše novinky. Fanúšikovia dlho čakali na oznámenie, kto bude Vémolov súper na štvanici. Vémola najskôr tízoval, že by mohlo ísť o najťažšieho súpera jeho kariéry. Oktagon totiž jednal aj s Materlom. To však nedopadlo. Vlastne sme sa dohodli, problémem bylo, že nakonec se přišlo na to, že fantastický polský legendární bojovník Materla je zraněn víc, než je u něj obvykle, protože to je blázen, který chodí i přes zranění. V řešení byl i Brazilec Kleber, tento však pravděpodobně při finalizaci dohody zhodil zo stola. O zápas se hlásil i Poliak Haratik. Podle slov Novotného se ale zjistilo, že má Haratik nedoriešenou dopingovou kauzu a dokonce má i podpísanou dlouhodobou smlouvu s Ares FC. Haratikov manažer dal však po oznámení Vémolovho supera na Twitter plamenné vyjadrenie a tak možno nie je všetko tak, ako sa zdá. Moji milí, tak ako ste si už všimli, T Kura má supera. Urobil som všetko preto, aby sa tento zápas uskutočnil. Ako ste videli, podarilo sa mi dnes dokonca získať písomné prepustenie od Ares a to nebolo málo, veď každý z vás vidí, že má lepšiu ochranu než korunný svedok u súdu s mafiou. Pre Vémolu sa tak nakoniec zohnal Argentínčan Alsina. Alsina má skóre 11-4. Posledné 3 výhry má nad borcami, ktorí majú buď vyrovnané alebo záporné skóre. Naposledy sa síce predstavil v Bellatore, ale prehral tam hneď v prvom kole na submisiu. Ja ale chápem, že Vémola proste ten zápas na štvanici chcel, keďže sa jedná o posledný turnaj na tomto štadióne. Kincl vysmial oznámený Vémolov zápas a v komentároch aj vysvetlil prečo. Tak promoval sa najťažší super kariéry, preto mi to vadí. Prečo sa na rovinu nepovedalo, že Karel pôjde s ďalším vrecom, pretože nechce nejakého normálneho súpera, aspoň z druhej stovky rebríčku. Ozval sa napríklad Haratik, ale nejak sa druhá strana odmlčala. V sobotu by nesmysl Štípanu však mohol priniesť Bark, teda bývalý Kejtov súper, ktorý si zmeriasili s nádejným nemeckým bojovníkom Kekselom. Ďalšie zápasy na sobotu sú Luis vs. Kancheu a Klevec vs. Serbezis. Novotný už viackrát vyjadril svoj negatívny názor na Clash a naproti tomu Kozma rád hovorí o tom, že je fanúšik bizarných zápasov a samotnej organizácie Clash of the Stars. Pred 2 mesiacmi sa Ondrej Novotný rozhovoril pre Extra.cz o tom, že nie je najlepšie pre Kozmu prezentovať sa ako veľký fanúšik Clashu. A Kozma, to je vaše tvář teďka Game Changeru, je vlastne veľkým fandou a ja mu to vyčítam. On přišel o strašně moc peněz kvůli tomu. Protože Kozma je rodinný super týpek, který from zero to hero. Všichni ho milujou. A on pak prostě jako svoji účastí na těchto těch značkách prostě devalvuje svoji značku. To, že Kozma kvůli tomu jako přijde o nějaký sponzory, no tak to 100%. Vtipným kontrastom k tomuto vyjadreniu je, že len pred pár dňami sa Kozma stal partnerom Tipsportu. Sponzorov to teda asi úplně neodlákalo. Organizácia Fabrik MMA predstavila nový projekt Pyramída slávy. 2 týmy zápasníkov rozdelené na Čechov a Slovákov budú bojovať o zmluvu s Oktagonom. Oba týmy by mali mentorovať legendy domácej scény MMA z danej krajiny. Slovensko bude viesť Lajos Klein. Boje o zmluvu s Oktagonom začnú 2. septembra na 3. turnaji Fabriku a bližšie informácie by sme sa mali dozvedieť čoskoro. Minulý týždeň som informoval o videu, na ktorom Mavar koná naozaj nechutným spôsobom. Aktuálne sa týmto prípadom zaoberá aj polícia. Väčšina zápasníkov ako sú Vémola, Attila, Dvořák alebo aj Procházka odsúdili Mavarové konanie. Mavarové chovanie, ktoré je na videu, odsúdili aj Tadeášovi tréneri, promotér Clashu Lesy a aj Boris Marhanský, ktorý ale dúfa v nejaké rozumné vysvetlenie. Mavara sa však zastal napríklad Alex Cverna, ktorý v KO magazíne hovoril, že dokým sa nič nedokáže, tak stále o nič vážne nemusí ísť a dovtedy je Tadeáš jednoducho nevinný. Uvidíme, ako teda celá situácia dopadne. Procházka už čoskoro zabojuje o titul, ktorý minulý rok uvoľnil. Dana White po poslednom turnaji na tlačovke potvrdil, že čoskoro oznámia dátum zápasu Hill vs. Procházka. Keď sa pozriem na naplánované turnaje, tak mi ako pravdepodobné termíny vychádzajú iba číslované turnaje v septembri a októbri. Ale to už dnes neplatí. Hill totiž na svojom YouTube kanále zverejnil dojemné video, v ktorom hovorí, že sa vzdáva titulu kvôli vážnemu zraneniu achilovky. Toto naozaj nikto nečakal a teraz je otázne, kto by sa mohol postaviť proti Jirkovi o uvoľnený titul. Podľa mňa by bolo najsprávnejšie počkať na výsledok zápasu Blachovič vs. Pereira a víťaz by potom išiel o titul s Jirkom.
Čimájevov tréner možno prezradil, kto bude ďalším Chamzatovým súperom. V storke napísal, že už študuje ďalšieho Chamzatovho súpera a obrazovku, na ktorej sledoval duel, dosť slabo zamazal. Ľuďom na internete však netrvalo dlho, aby zistili, o aký zápas sa jedná. Malo by ísť o súboj Kanonýr vs. Gastelum a preto sa Chamzat s najväčšou pravdepodobnosťou stretne práve s Kanonýrom. V zahraničných diskusiách sa totiž práve o tomto dueli už dlhšie špekuluje. Konzolová hra UFC 5 by mala čoskoro uzrieť svetlo sveta. Informovalo o tom pred pár dňami herné štúdio EA. Posledný diel hry, teda UFC 4, vyšiel takmer pred 3 rokmi, a to len mesiac potom, ako bolo prvýkrát oznámené, že bude vydaný. Je to oficiálne. Tyson Fury sa 28. októbra postaví v ringu proti Francisovi Ngannou, bývalému šampiónovi ťažkej váhy UFC. Špekulovalo sa o tom, že by malo ísť iba o exhibíciu. Podľa najnovších informácií by sa však Fury a Francis mali proti sebe postaviť podľa klasických boxerských pravidiel. UFC 290 bolo naozaj skvelé. Robbie Lawler ukončil v prvom kole Nicka Pricea a následne ukončil aj kariéru. Takto sa zakončuje kariéra, priatelia. Naozaj ako z filmu. Rýchle ukončenie prišlo aj v ďalšom zápase hlavnej karty, keď Bo Nickal ukončil na TKO Woodburna. Hooker zvíťazil v brutálnom zápase s Turnerom na Split Decision. Duplessis šokoval divákov, keď skvelého Whittakera ukončil na technické KO. Moreno prišiel o titul v tesnom zápase s Pantožom. Alexandre Pantoža zvíťazil na Split Decision a je naozaj znepokojujúce, ako sa rozhodcovia na bodoch nezhodli. Jeden videl Morena vyhrať 4 z 5 kôl a u ďalších dvoch rozhodlo posledné kolo, ktoré zhodne pripísali Pantožovi. Alexandrov grappling, ktorý rozhodcovia videli v 5. kole ako efektívnejší než Morenov striking, mu tak vyhral zápas. A bolo to už po tretíkrát, čo vyhral nad Morenom. Volkanovský potvrdil pozíciu šampióna, keď po skvelom výkone ukončil Rodrigueza na konci 3. kola na technické KO. V sobotu je na programe KSV 84. Vojčák si na ňom odbije premiéru v KSV, a to rovno proti jednotke ťažkej váhy Stošičovi. Prípadná výhra by ho veľmi blízko posunula k titulovej šanci. V hlavnom zápase bude DeFreeze obhajovať titul ťažkej váhy proti Šimonovi Bajorovi. V sobotnú noc sa koná aj UFC Fight Night s hlavným zápasom Holly Holm vs. Mayra Bueno Silva. Dúfam, že ťa dnešné novinky bavili. Ak áno, určite zanechaj like a napíš mi nejaký pekný komentár a počujeme sa zase na budúce. Zatiaľ sa majte a čaute.